Dobrý deň, poďme sa spolu pozrieť na to, aké darčeky by ste mohli vybrať pre svoje priateľky, kamarátky, mamu, tety a v neposlednom rade aj pre seba. Hneď na začiatku katalógu na strane 5 nájdeme novú toaletnú vodu Fairy City Lights. Je to vôňa, ktorá nám prináša vianočnú atmosféru vďaka karamelu, jazmínu a vôni sladkých jablčok. Je to vôňa vhodná na večer. Ak vás táto vôňa osloví, určite si k nej zakúpte aj sadu telovej kozmetiky Fairy City Lights, ktorá je v akciovej cene 5,90. Sada obsahuje guličkový antiperspirant, krém na ruky a sprchový gel. K sade je aj darčeková taštička. Na strane 28 je v ponuke sada Paradise. Vôňa Paradise je obľúbená vôňa, v ktorej nájdete vôňu pivónii, jazmínu, rúžového korenia, ale aj náznak pyžma. Vôňa prináša sofistikovanosť a luxus v kombinácii s bohemským štýlom. Je určená pre voľnomyšlienkárskú ženu, ktorá vyčnieva z davu. Na strane 29 nájdeme vôňu Precious Moments v sade spolu s telovým krémom. Je to vôňa jablka, lesných plodov, bielých kvetov a teplého dreva, obsahuje jemné trblietky. S parfémom získate aj prsteň v nadstaviteľnej výške. Na strane 30 a 31 je vôňa od Demi Moore v sade so sprchovým gélom. Vôňa obsahuje tóny zelenej mandarinky a bielej broskyne na vrchole, biele kvety, ilang ilang a arabský jazmín v strede vône a základ tvorí santalové drevo a biela ľalia. Vôňa je dlhotrváca a je vhodná na denné aj večerné nosenie. Na strane 33 je v ponuke obľúbená kvetinová vôňa Jordany Gold. Vrchné tóny tvoria biele kvety, mandarínka, citrón a pomarančový kvet. Medzi stredné tóny patrí jazmín, tuberóza a lily. Základný tón tvoria cyprusy, pačuli, biele pyžmo a mach. Vôňa je vhodná na denné a večerné nosenie. Na strane 34 nájdeme sadu Amber Elixir. Parfum s telovým krémom. Vo vôni nájdete mandarinku, červené hrozno a čierne rýbezle. Srdce tvorí pivonka a heliotrop, základ zahrňa jantar, pyžmo a santalové drevo. Je to vôňa vhodná na zimné obdobie, je dlhotrvácna, vhodná na deň aj na večer. Na strane 52 nájdeme novinku od Demi Moore, My Red. Je to vôňa, ktorá vás okúzli vôňou červeného jazmínu. Táto intenzívna moderná kvetinová vôňa je vhodná na jesenné a zimné obdobie, je vhodná na deň aj na večer. Na konci katalógu na strane 157 nájdeme ešte toaletné vody za vynikajúce ceny. Nájdeme tu toaletnú vodu Dancing Lady Hypnotic Night. Je to vôňa santalového dreva, šafránu a orchidei. Vôňa je vhodná na jeseň a na zimu a je vhodná skôr na večerné nosenie. Druhou akciovou vôňou je toaletná voda Mirage Daydream. Je to okuzľujúca vôňa vhodná skôr na jarné obdobie a na denné nosenie. Nájdete v nej zmes lahodnej vône kaštanov, šľahačky a sladkej vanilky so zmyselným dozvukom cedrového dreva. V extra ponuke na strane 3 je ponuka setu dámskej a pánskej vône Divine Sensual a Flamboyant Privé. Dámska vôňa Divine Sensual je zmyselná, je to vôňa malín, pikantného anízu, gardénie, jantáru, vanilky a santálového dreva. Je to skôr jesenno-zimná vôňa vhodná na večer. Ak ste si není istí, aký parfém kúpiť, vyberte si z lacnejších toaletných vôd na strane 58 a 59. Sú to vône v 30 ml baleniach, priateľných cenách a v peknom balení. Ak si zakúpite dve toaletné vody, za každú zaplatíte len 5,50. Cena sa upraví v poslednom kroku objednávania. Ak ste si nevybrali z vôni, skúsme sa spolu pozrieť na plečovú kozmetiku a jej ponuku. Na strane 22 nájdeme sady pre pleť rozdelené podľa typu pleti. Ak chcete kúpiť takúto sadu, radšej sa obdarovaného nenápadne opýtajte, aký typ pleti má. Kombinácia čistiaceho prípravku a denného krému je praktická. Vybrať si môžete buď sadu na zmiešanú pleť alebo na citlivú pleť. Na strane 26 je v ponuke sada Time Reversing. Sada obsahuje denný a nočný krém. Rada je určená pre zrelú pleť nad 45 rokov. Je to luxusná sada zameraná na intenzívne omladenie pleti. V extra ponuke nájdeme ešte jednu sadu Time Reversing.
očný krém a pleťové kapsuly. Pleť nad 45 rokov určite potrebuje špeciálnu výživu v podobe očného krému. Pleťové kapsulky poskytujú luxusnú intenzívnu starostlivosť, obnovuje mladistvý vzhľad pleti, zabezpečujú, že vaša pleť bude vyživená, hebká, hydratovaná a bude mať rovnomerný tón pleti. S týmto darčekom nič nepokazíte. Chcete dopriať darček pleťovej kozmetiky, ale nechcete investovať príliš veľa? Vyberte si sadu na strane 85. Sada výrobkov Essentials obsahuje denný, nočný a očný gel. Výrobky sú určené pre všetky vekové kategórie a všetky typy pleti. Krémy obsahujú vitamín E pre hydratáciu, vyživenie a ochranu pleti. Na strane 152 nájdeme výrobky rady Pure Nature na výživu pleti. Sada z Acai je určená na normálnu až zmiešanú pleť a je určená pre všetky vekové kategórie. Sada s čajovníkom je určená na zmiešanú a mastnú pleť a taktiež je určená pre všetky vekové kategórie. Obe rady sú veľmi obľúbené, príjemne voňajú a majú veľmi dobrú cenu. Na strane 18 a 19 nájdeme sadu na oči, je to sada špirály Wonderlash a očného krému Seeing is Believing. Špirála Wonderlash je najpredávanejšou špirálou v Oriflame. Očný krém je viac účelový, vhodný na unavené oči, ak máte kruhy pod očami, opuchy a jemné vrásky. Sada je v elegantnom balení. Na strane 20 nájdeme ešte jednu výhodnú sadu, a to sadu Palladium. Zakúpte si rúž a lak a zaplatíte len 5,90. Skvelú dekoratívnu sadu nájdeme aj v extra ponuke na strane 8 a 9. Sada obsahuje make-up Jordany Gold, špirálu Volume Build a očnú linku v pere. Sada má cenu 12,50, čo je vynikajúca cena za 3 výrobky s make-upom Jordany Gold. Nič nepokazíte kúpou výrobkov telovej kozmetiky. Na strane 14 je sada najobľúbenejších výrobkov v Oriflame, telového krému Milk & Honey a sprchového gélu. Sada je v darčekovej krabičke. Na strane 17 nájdeme ďalšiu sadu obľúbených výrobkov, šampónu a kondicionéru Milk & Honey s darčekovou taštičkou len za 4,90. Výrobky obsahujú vyživujúce mliečne proteíny a hydratačný extrakt z medu pre zdravé, hydratované a lesklé vlasy. Na strane 21 nájdeme sadu Silk Beauty pre hodvábne jemnú a neodolateľne voňavú pokožku tela. Výrobky Silk Beauty obsahujú hydratujúce hodvábne proteíny a antioxidačné ochranné výťažky z orchideí. Cena sady je 7,90, k sade je aj darčeková taštička. Na strane 133 nájdeme sady pre vlasy. Vyberte si buď sadu pre farbené vlasy so slnečnicou a čučoriedkou, alebo sadu na suché vlasy s kokosom a pšenicou. Na stranách 148 a 149 nájdeme sady Pure Nature so ženšeňom a marakujou v akciovej cene 6,90. Marakuja je bohatá na vitamíny A a C, zjemňuje, upokojuje a vyživuje pokožku tela a výťažky ženšeňového koreňa prispievajú k zdraviu pokožky. Alebo si vyberte sadu s energizujúcou metou a malinami. Táto nádherne voniavá sada sa určite zapáči každému. Meta je známa svojimi osviežujúcimi a povzbudzujúcimi vlastnosťami. Malinový výťažok je cenný vďaka antioxidačným a energizujúcim účinkom. Myslíte aj na ruky a nohy? Na strane 150 nájdeme sadu Brazil Nuts, krém na ruky a mydlo s orechovou vôňou a na strane 151 nájdeme sadu pre nohy s vôňou Arctic Scandinavia na výživu nôh a na osvieženie nôh s dezodoračným účinkom. Na strane 154 a 155 nájdeme sady Hairix pre krásne vlasy. Prvá sada je na zväčšenie objemu, sada obsahuje šampón, kondicionér a penové tužidlo v cene 7,90 a sada na farbené vlasy obsahuje šampón, kondicionér a okruhol kefu v cene 6,90. V extra ponuke na strane 6 a 7 nájdeme taktiež sady telovej kozmetiky. Je to modrá sada Happy Skin s telovým mliekom a krémom na ruky v cene 6,90 a na strane 7 je maska na vlasy Milk & Honey a krém na ruky Milk & Honey v cene 5,90. Ešte sa poďme spolu pozrieť na nekozmetické výrobky, ktoré môžu byť pekným darčekom pod vianočný stromček. Na strane 3 nájdeme šal Magic, na sklade je len čierny šal v akciovej cene 9,90. Na strane 10 nájdeme anielské drobnosti ako vianočnú ozdobu v zlatistej farbe, záložku do knihy a pero Angel, ktoré sú veľmi pekné.
Na strane 12 nájdeme ďalšie skvelé tipy na darčeky ako červený keramický hrnček v tvare stromčeka. Hrnček je vhodný do mikrovlnnej rúry aj umývačky, akciová cena je 6,50. V ponuke taktiež nájdeme teplú prikryvku Sherpa s hrejivým vnútrom, ktorá je vhodná na chladné zimné večery v cene 19,90. Na strane 40 nájdeme darčeky z kolekcie Golden Luxe. Je tu maska na oči, stojan na kozmetické štece a ponožky a taktiež luxusná šperkovnica. Všetky výrobky majú čierny čipkovaný vzhľad. Na strane 42 nájdeme bižutériu Cascade vhodnú pre romantické ženy. Bižutéria má jemné detaily, jagavé sklenené kryštáliky, je v striebornej farbe. Prsteň aj náramok majú univerzálnu veľkosť. Na strane 43 je kabelka a peňaženka Glossy Quilt s prešívaným vzorom. Na strane 44 nájdeme bižutériu Purple Glam. Bižutéria je tvorená zo sklenených kamienkov a fialových kryštálikov. Kabelka Gabriela na strane 43 je v žiarivej bordovej farbe so zlatistými kovovými detailami. Na strane 46 nájdeme luxusnú sadu náušnic Sparkle in Paris. Sada obsahuje náušnice v tvare bodiek, perličiek a slzičiek. Náušnice sú v elegantnom balení. Nájdeme tu aj hodinky Sparkle s elastickým perličkovým náramkom. Oba výrobky sú v ponuke len do vypredania zásob. Posledný nekozmetický výrobok nájdeme na strane 92, kde je novinka manikúra Jordany Gold. Sada obsahuje 6 pomôcok na manikúru, všetko v elegantnom puzdre. Je to krásny darček pod stromček. A čo poviete na wellness darček? Darujte svojej rodine kúsok zdravia v podobe vitamínov alebo napríklad bylinného nápoja. Ak si zakúpite 2 bylinné nápoje, automaticky získate hrnček Majasten zadarmo. Toľko prehľad darčekova typov z katalógu číslo 16. Verím, že si vyberiete nielen pre seba, ale aj pre svojich najbližších. Pamätajte, buďte krásna z Oriflame.